Je útorok 22. novembra, začínajú krátke správy po slovensky. Predseda dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti oznámil, že akceptuje žiadosť Spojených štátov amerických a odkladá o 48 hodín realizáciu druhej fázy plánu ohľadom preregistrácie vozidiel, ktorá sa týka udeľovania pokút vodičom so srbskými poznávacími značkami. Predstavitelia Európskej únie a Spojených štátov amerických vyjadrili nespokojnosť, nakoľko Belehrad a Priština ani včera počas posledných rokovaní nedospeli k uspokojivému spoločnému nájdeniu riešenia tejto situácie. Preto Kurti po rozhovore s veľvyslancom Spojených štátov urobil toto rozhodnutie o odklade na 48 hodín. V pohraničných oblastiach s Kosovom boli dnes prítomné aj špeciálne jednotky kosovskej polície. Vedúca misie OSN Karolína Ziadechová tiež vyjadrila nespokojnosť, že k dohode nedošlo a zdôraznila, že je potrebné vyhnúť sa akejkoľvek eskalácii, ktorá by mohla destabilizovať zúčastnené krajiny. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s veľvyslancom Spojených štátov amerických Christopherom Hillom, ktorého informoval o priebehu posledného kola rozhovorov v Bruseli, ako aj o vývoji situácie v regióne. Vučić vyjadril vďaku adresovanú Spojeným štátom, že sa snažia angažovať na zmierení napätia na Kosove. Prezident ešte raz dôrazne zvýraznil, že Srbsko bude aj naďalej vkladať ohromné úsilie, aby sa všetky otvorené otázky riešili formou dialógu, lebo naša krajina doteraz ukázala, že má úprimný záujem o rozhovor a spoluprácu s cieľom zachovať ťažko dosiahnutý mier a stabilitu v celom regióne. Veľvyslanec Hill ocenil Vučićov konštruktívny postoj a vyjadril nádej, že sa riešenie predsa len nájde. Dodal, že úplne dôveruje skúseným politikom, akými sú Josep Borrell a Miroslav Lajčák. Keď je kríza, zahraniční investori zvyčajne nevkladajú svoje investície do nových projektov a v ťažkých časoch sa ťažko rozhodujú o nových vkladoch. Ale Srbsko má šťastie, pretože situácia u nás bola napriek covidu a vojne na Ukrajine celkom priaznivá, povedala premiérka Ana Brnabičová na predstavovaní tzv. Bielej knihy 2022 Rady zahraničných investorov. Ďalej uviedla, že do októbra sme mali príliv zahraničných investícií vo výške 3,11 miliárd eur, čo je o trošku viac ako za rovnaké obdobie vlani. S tým súvisí aj rast zamestnania. Pred dvoma rokmi bolo zamestnaných 46% populácie v produktívnom veku a teraz je to 50,9%. Pre ilustráciu Brnabičová uviedla, že v období rokov 2020 až 2022 sa v Srbsku otvorilo 26 tisíc nových pracovných miest. Premiérka Brnabičová dnes oznámila, že sa našiel kupec, ktorý má záujem kúpiť továreň skla v Paračine. Aj premiérka, aj prezident čoskoro navštívia toto mesto. Pre našu krajinu je to významná správa, lebo doteraz sme všetko sklo museli dovážať zo zahraničia. Cesta medzi Starou Pazovou a Indiou bude zatvorená ešte do konca mesiaca november, vyhlásili z podniku Putevi Srbie. Práce začali v polovici októbra a ide o celkovú rekonštrukciu časti od Starej Pazovy smerom k Indii v dĺžke 3 kilometre. Rekonštruuje sa časť štátnej cesty R100, ktorá vedie z Belehradu do Nového Sadu cez osídlené časti a je známa aj ako tzv. Stará cesta. Predpokladaná doba prác bola 30 dní. Z verejného podniku Putevi Srbie odporúčajú šoférom využiť obchádzku cez Golubince a Ľukov, respektíve obchádzku cez Nové Karlovce. Obchádzka sa dá urobiť aj cez diaľnicu, ale tu sa musí na mýtnej stanici zaplatiť poplatok 80 dinárov. Od polovice novembra bez ohľadu na počasie zimná cestná služba podľa zákona musí byť pripravená a tak tomu bolo aj vo verejnokomunálnom podniku Čistoča Stará Pazova. Na zimu je tu pripravených 6 vozidiel, ktoré museli prejsť technickou prehliadkou. Z nich jedno je prenajaté s ťahaným sypačom a pluhom, jedno vozidlo má rotačný sypač a pluh a zvyšné vozidlá sú traktory s ťahaným sypačom a pluhmi, povedal pre RTV Stará Pazova vedúci technického oddelenia
zriadenia verejnokomunálneho podniku Čistoťa Milan Milevič. Aj v tomto roku bude pripravené auto na rozvoz stravy v prípade nepriaznivého počasia a veľkého snehu, a to pre tých obyvateľov, ku ktorým by sa eventuálne dalo v ťažších podmienkach zle dostať. Do kategórie prvej priority patria všetky cesty a ulice, ktoré vedú do Starej Pazovy zo smerov Surduk, Krneševce, Bánovce. V druhej priorite sú ostatné väčšie ulice a v tretej chodníky, námestia a parky. Dodatočne budú angažované aj služby, ktoré sa budú starať o priechodnosť chodníkov, vedúcich k zdravotníckym, vzdelávacím a ďalším dôležitým inštitúciám. Chodníky sa budú čistiť ručne a posypom, soľou a drobným štrkom. Na začiatok zimnej sezóny je pripravených 100 tón soli, 10 tón štrku a okolo 20 tón mixovanej zmesi. V prípade potreby sa posypový materiál doobjedná. Dávame vám do pozornosti divadelný festival Pazovačky pozorišný Dány, ktorý sa v Starej Pazove bude konať v dňoch 23. až 27. novembra v divadelnej sále a ide o tretí ročník tohto festivalu. Všetky predstavenia začínajú o 20. hodine. Už zajtra je na programe divadlo z UBU. Herci sa predstavia s hrou Muk. V piatok vystúpi divadlo zo Smedereva, v sobotu Požarevac a v nedeľu Smederevská Palanka. Vstup na predstavenia je voľný. Organizátorom festivalu je Stredisko kultúry Stará Pazova a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova. Ďalšie takéto podujatie sa bude organizovať na jar. Oznámenie z elektrodistribúcie. Zajtra v čase od 9. do 14. hodiny kvôli prácam na elektrosieti bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Surduku v uliciach Cára Lazara od čísla 1 a 2 do konca ulice Sóne Marinkovič, Ráde Smúďa, Dušana Čankoviča, Partizánska, Slankamenačky, Put a Gudura. O deň neskôr 24. novembra v čase od 13. do 14. hodiny nebudú mať elektrinu v Golubinciach užívatelia v uliciach Putinačka od čísla 36 a 51 po číslo 110 a 115 a ulica Železnička od čísla 1 a 2 po číslo 7 a 20. V stredu opäť bez slnka, oblačno po celý deň s možnými slabšími daždivými intervalmi. Bude očosi chladnejšie ako dnes, najnižšie rané teploty okolo 3 stupňov a cez deň najviac 9. Mierny vietor zafúka prevažne zo západu. A na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes sviatok mena oslavujú Ernest a Nadia, zajtra Dagmara. Utorkové správy končia, majte sa pekne.